Dobre. Po pôrode môžeme využiť ďalší úväz, ktorý nám už slúži v podstate ako podpora počas bežných denných činností a tiež sa dá využiť aj neskôr po pôrode. Tiež je to veľmi dobrá opora na to, keď si chceme uviazať na seba dieťatko v šatke alebo v nosiči a potrebujeme ešte podporiť naše brúško, panové dno a pánu. Vyhľadáme si stred šatky. Keď úväz robí nejaká podporujúca osoba, tak pomáha samozrejme aj žena, ale našim cieľom je brúško, ktoré je po pôrode ešte také previsnuté, tiež je tá pánva ešte roztiahnutá, pánové orgány sa tlačia smerom dolu, ale zároveň tuto v tejto oblasti bránica je ešte hore, aj orgány sú ešte hore. Chceme vlastne v prvom rade trošičku podporiť to, že ten kór, to centrum nefunguje a pomôžeme mu pri hojení. Dobre, môžeme si spraviť takúto kapsičku ako kengura. Tak, teraz. Tá kapsička nám to brúško trošičku tak obalí a to brúško ťaháme smerom dovnútra, ako keby ja sa teraz do toho zapriem, že jednu nohu dám sem a doslova sa opriem do toho, ako keby som korzetovala niekoho. A tiež idem trošičku smerom hore, hej? A tak za mojím lakťom. Ten vektor síly smeruje za lakťom. Zasa spravím tento úväz. Všimnite si, ako pevne, môžeš dať dopredu ručený, aby bolo vidieť, ako pevne to naozaj zväzuje. Keď už mám vyčerpanú tú pevnosť, ktorú mi tkanivá versus šatka poskytujú, tak si to pekne prechytím. Poprosím žienku, nech chytí jeden okraj. Roztiahnem šatku. Dobre. Tuto môžem spraviť také, ako keby som spravila také ruky, ktoré to brúško budú objímať a tuto to trošku prekrížim. Tak, chyť mi jeden konček, Zlatko. Dobre. A zase, jak je to také prekrížené, tak to ťahám smerom dozadu. Tam si to zasa poriadne urobím. Môžem spraviť aj úzol, nemusím. Chyť mi tento konček. A tá šatka je výborná v tom, že ona má takto skosené rohy. A to je cielenie spravené, aby sa tie rohy potom mohli vlastne takto do tej šatky zapraviť. Hej? Že nemusí sa vždy robiť iba úzol. Hlavne žienky, keď už dojčia aj v sede a tak ďalej, že nech ich tie uzly netlačia. No a ako vždy, tú šatku treba potom popraviť. Čiže podľa vášho pocitu, keď ste profesionál alebo pomáhajúca osoba, tak sa pýtate, cítiš pevne tú pánvu, je to fajn? Dobre, samozrejme, tu by vám nemalo to brúško tak pretekať, vtedy to pekne popravíte tak, aby to bolo proste všetko obalené. Dobre? Netlačíte to nikde, Zlatík? Super. Dobre, trošku sa prejdi. Super, nacíť sa. Dobre, ako sa cítiš, Myšenka? Veľmi pevne, príjemne. Áno, super. Ďakujeme.